Ja vyhlasujem kategóriu privátne interiéry. V tejto kategórii vyhral projekt Byt IO na Budovateľskej ulici, ktorý sa nám veľmi páčil a možno keby som podrobnejšie povedala dôvody, prečo vyhral, tak za mňa to bolo preto, že ponechal tie hodnotné a zaujímavé veci z minulosti bytu a pridal tam, pán architekt tam pridal veci, ktoré boli úplne moderné a zaujímavé a veľmi dobre spolu s tým pôvodným interiérom pôsobili. Okrem toho sa mi na ňom páčilo, že bol urobený takou akoby ľahkou rukou, čiže nebolo tam nejaké veľké úsilie a nejaké veľké boj o nejaké zložité detaily badať, ale bolo to jednoducho také načrtnuté, veľmi pekné, veľa svetla a bola tam ponechaná tá kontinuita z minulosti, to sa mi páčilo. Víťazný interiér v kategórii privátnych interiérov je Byt IO na Budovateľskej ulici v Bratislave, ktorého autorom je pán architekt Alan Prekop. V prvom rade ďakujem porote a organizácii SAGE, že zorganizovala tieto ceny v tejto dobe a hlavne všetkým ľuďom, ktorí so mnou na tom projekte spolupracovali, hlavne a dôležité meno je Adam Horvat, ktorý mi pomohol s veľa detailami a vyriešiť alebo rozlúsknuť však veľa detailov a potom hlavne klišé rodine za nejaký support. Najväčšia výzva na byte bola, alebo prvýkrát, keď som prišiel do bytu, tak ma opýtalo, že vlastne orientácia je východ-západ, priamy východ-západ a tým pádom môže fungovať nejaká obrovská svetelnosť a prepojenosť toho bytu, lenže ten byt bol strašne uzatvorený priečkami. Každá jedna miestnosť bola oddelená a koncept toho bytu bol vlastne dať všetko preč, dať stenu preč a otvoriť sa v podstate celý priestor a neškatulkovať interiér na zbytočne nejakože miestnosti, ale na menšie priestory, kde sa odohráva potom ten život, či už nočný, kľudový, intimný, alebo potom ten každodenný bežný. Čo ma naučil interiér je, alebo čím som ja možno chcel naučiť ľudí, je používať materiály, pretože v interiéri je veľmi veľa plechu, alebo kovu. A to mi veľmi ľudia vyčítali, ale podľa mňa neexistuje zlý materiál, ale existuje iba zle použitý materiál, takže týmto viac menej som chcel ukázať, že aj kov v interiéri nemusí pôsobiť chladne, ale môže pôsobiť veľmi spestriť to alebo obohatiť ten interiér. Ďakujem ešte raz za cenu a prajem aj porote, budúcej porote, aj organizátorom budúcim tejto súťaže, aby mali ľahšie podmienky ako tento rok do budúcna. Kancelársky interiér je veľmi špecifická oblasť v rámci architektúry a vždy je dobre vidieť, keď vidíte spokojného klienta. Toto bolo signifikantné v priestore Erste Group v Lakeside Park, kde sme zažili jednak aj spätnú reakciu tých ľudí, ktorí tam pracujú. Pracovné prostredie nie je len o práci, je to v podstate aj o vzťahoch, je to o momentoch, kedy vlastne potrebujete si niekedy aj oddychnúť, to znamená pracovné prostredie väčšinou doplnené aj o iné priestory. A to v tomto projekte bolo jednoznačne cítiť a vidieť, že zámer architektov bolo vytvoriť určitú kvalitu pre tých ľudí v tom pracovnom prostredí, aj keď mali špecifické požiadavky na to, aby tam bolo čo najmenej svetla, čo je také až protichodné, ale myslím si, že sa to podarilo v tomto projekte veľmi dobre sklobiť. V tejto kategórii je víťazom projekt Erste Group v budove Lakeside Park v Bratislave. Vítam autorov víťazného diela, architekti Šebo Lichy, Tomáš Šebo, Martina Matušová. Čau.
My si veľmi ceníme toto ocenenie. Je to, má to dve roviny. Jedna vec, že ide o dobrú vec. Toto je prvý ročník súťaže, ktorej držíme palce, lebo je to diera na trhu, si myslím, v kategórii súťaží. No a zároveň ďakujem porote teda, že ocenila to, čo sme do toho projektu dali a čím sme sa veľmi dôkladne zaoberali. No a keď mám ďakovať ďalej, ďakujem samozrejme celému tímu, architekti Šebolichy, samozrejme pozdravujem Igora Lichého, no a špeciálne ďakujem Mati Matušovej, ktorá sa na tomto projekte narobila najviac. Ja by som chcela ešte poďakovať nášmu klientovi, ktorý nám umožnil vytvoriť tento priestor a na ňom spolupracoval a nechal si teda poradiť. Ja by som chcel vyzvihnúť vlastne spoluprácu s týmto klientom, lebo samozrejme vždy je to o dvoch stranách mince, alebo o spolupráci dvoch partnerov a v tomto prípade naozaj sa nám s klientom veľmi dobre spolupracovalo. Zároveň nám vysvetlili, že toto nie je klasické kancelárske pracovisko, kde by sme čakali nejakú recepciu a uvítacie priestory, ale je to proste interné firemné pracovisko, kde sa stretávajú ľudia, ktorí sa naozaj chcú sústrediť na svoju prácu a ktorí sa dôverne poznajú, ale chcú mať to svoje pracovné prostredie, povedané ich slovami, utulnejšie. Chcel by som sa ešte raz poďakovať Porote, že ocenila to, čo sme do toho projektu dali a vlastne zároveň toto svojou nadprácou, ako keby vo voľnom čase, prispieva k zvyšovaniu kvality slovenského interiéru a týmto aj držím palce tejto súťaži. Považujeme to za naozaj dobrý krok a je to veľmi sympatické. Na tomto projekte nás zaujalo, akými jednoduchými prostriedkami sa podarilo docieliť nejaký celistvý koncept, udržať ten projekt v takej jednotnej forme. Jedna z vecí, ktorú ja pri takýchto projektoch beriem ako veľké plus, je ten projekt je aj komerčne veľmi úspešný. To znamená, že nie je to len pekná architektúra a nefungujúca prevádzka, ale tam sa tá kvalita toho priestora, toho spracovania snúbi aj s tým komerčným úspechom, čo myslím, že je aj pre toho klienta to podstatné. Víťazom ceny Insight v kategórii Horeca sa stáva prevádzka Bistro Soho v Bratislavskom Auparku a vítam medzi nami jeho autorov Andyho Olaha a Lukáša Kordíka z ateliéru Grau a Good Good. Ďakujeme krásne, je to úžasný pocit. Absolútne som s tým nepočítal, myslím, že ani Andy. Andy, čo ty na to? Je to prekvapenie. Ja som úplne prekvapený. O to viac to teší, že je to s odstupom takej doby a že vlastne aj napriek dobe, ktorá je dnes ťažká, hlavne v tejto kategórii, že stále dokáže naše bistro ešte okúzliť a ukázať svoju kvalitu. Pre mňa asi najväčšia výzva bolo to, že vlastne je to, my sme s tým bistrom začínali, toto v podstate ako keby ich tretia pobočka a začali sme vlastne v meste, ako keby v centre mesta, v parterii a zrazu vlastne prišla takáto situácia, že do nákupného centra. Chvíľku sme s tým bojovali, že či to je vôbec správne a vlastne ako sa k tomu postaviť. A to bolo možno aspoň pre mňa takéto najzásadnejšie, že ako urobiť taký trošku slow food vo fast foode. Možno čo je na tom ako keby pekné, ja mám taký pocit, že so stupom času aj majitelia sú stále takí, že pre nich je toto taký ako najlepší ten interiér zatiaľ, ktorý sme pre nich robili. Môže to je aj tým, že istým spôsobom tak ako kombinuje to svoje také relatívne tmavé vnútro s takými tými vyluxovanými vonkajškami, že ako vyluxovaný v zmysle luxy, hej, že akože tam sú proste tá hala, tá má proste tie svoje, rovnako tak možno aj čisté, ale ne, ale že vlastne je tam ten exteriér, tá terasa, ktorá je vždy proste vypečená, rovnako tak proste tá spoločná hala, z ktorej je ten prístup a že vlastne ten kontrast, ktorý sme tam vytvorili, tak tomu robí asi tak trošku taký homey pocit, aj napriek tomu, že sú tam použité relatívne také ako tvrdšie materiály.
Takže ešte raz by som sa rád za náš atré relácie, teda za nás všetkých poďakoval za cenu, ktorú sme dostali za toto naše dielko. A držíme cene palce. Myslím, že toto je ten prvý ročník, tak ako, že sme radi, že sme mohli byť jeho súčasťou a nech sa aj darí aj do budúcna. Laureátom v kategórii občiansky interiér sa stáva ateliér Lang Benedek so svojou realizáciou rekonštrukcie polifunkčnej sály v Bratislavskej Trnavke. Je to sála komplexu Don Bosco. Táto realizácia nás ako porotu zaujala svojou jednoduchosťou, ale pritom zaujímavosťou výrazu. Nie je to nejaká príliš finančne objemovo náročná stavba, ale napriek tomu má svoju jasnú funkciu, pôsobí veľmi jednotne čo do formy a výrazu a chceli by sme tým dať určité posolstvo, že aj drobnejšie rekonštrukcie môžu vypáliť naozaj kvalitne a byť pritom plnofunkčné. Vítam medzi nami víťazov kategórie občiansky interiér a s projektom rekonštrukcie multifunkčnej sály objektu Don Bosco. Sú tu páni Lang a Benedek. Takže, ďakujeme za ocenenie, vážime si túto cenu. Aj to, že takáto súťaž sa vôbec zorganizovala a veríme, že bude ďalej pokračovať úspešne. Treba povedať, že celá komunita nám dala dôveru a mohli sme vytvoriť niečo pre ľudí, miesto, kde trávia ľudia voľný čas. Či je to divadlo, či je to šport, či sú to rôzne komunitné krúžky. Takže zadanie bolo veľmi komplexné. Multifunkčná sála naozaj spĺňa strašne veľa funkcií a bolo pomerne náročné splniť aj nejaké výtvarné aspekty pre tento priestor, čo sa nakoniec podarilo. Išlo o rekonštrukciu, takže sme chceli zachovať alebo obnoviť ducha miesta od pána architekta Schreibera. A nakoniec priestor funguje, ľudia sú s ním spokojní, čo je v podstate to najdôležitejšie. Chcel by som sa poďakovať komunite Salesiánov za túto skvelú a jedinečnú možnosť, ktorú sme dostali. A taktiež chcem sa poďakovať všetkým, zdôrazním všetkým preto, lebo bolo tam kopec dobrovoľníkov a darcov a dobrodincov, bez ktorých by samozrejme táto akcia nevyšla a určite sa nedotiahla do takého zdarného konca. Tak ďakujeme porote, ďakujeme organizátorom a verím, že sa ešte ďalších ročníkov stretneme. No keď sme na začiatku ešte sa rozprávali, to prvé video, keď sme točili, tak som povedal, že sa najviac teším na takéto hodnotenie poroty, že sa stretnem s kolegami a naozaj nesklamala ma kategória obchod, kde sa stretli vedľa seba rôzne návrhy a priznám sa, že to aj zbudilo takú dosť veľkú polemiku práve z toho dôvodu, že boli aj rozsahom, aj zameraním také rôznorodé. A naozaj splnilo toto moje očakávanie, že bude zaujímavá tá debata. A aj som tak rád, že výsledkom toho celo je práve víťazom kategórie práve gastropasáž v nákupnom centre v Avione. A nielen z toho dôvodu, že je veľmi veľká rozsahom, ale je zaujímavá práve tou komplexnosťou, že gro tej mravenčej práce vôbec nie je vidieť, že je schovaná v podhľadoch, že to je naozaj vymakaná záležitosť aj po tejto stránke. A výsledok tým, že naozaj je to veľký priestor, ktorý vznikol na veľkej ploche s veľkým prevýšením, s veľkou svetlovýškou,
je naozaj taká rôznorodá a z môjho pohľadu som rád, že teda sa nakoniec zvolilo toto ako víťazom, lebo je to naozaj asi prístup, ako treba s tými veľkými investormi a zadávateľmi mať tú trpezlivosť a ten výsledok sa dostaví. No a som veľmi rád, že môžem teda privítať v tomto krásnom priestore víťazov kategórie obchod, ktorými sú architekti Suchankovci a je to teda gastropasáž v Avione. Dobrý deň, vítajte. Poďte si sadnúť, nech sa páči. Dobrý deň. Úvodom by som rád v mene všetkých zúčastnených z nášho ateliéru poďakoval porote, že ocenila túto prácu a zároveň by som veľmi rád poďakoval aj všetkým zúčastneným, predovšetkým investorovi, že nám umožnil toto dielo zrealizovať, aj dodávateľovi, a viacerým dodávateľom, že dokázali udržať kvalitu na tejto úrovni. Úvodom by som chcel povedať to, že my nepovažujeme toto dielo za interiér, alebo za iba interiér, pretože sa jedná o skutočne masívnu prestavbu veľkej časti obchodného centra Avion, kde hlavnou úlohou bola redukcia pôvodného hypermarketu Hypernova, ktorý bol v čase svojho fungovania najväčším hypermarketom na Slovensku. Mal 15 000 metrov štvorcových a to bola skutočná výzva zvládnuť túto plochu tak, aby sa zmysloplne prestavila. Ja pridám ešte našu veľkú vďaku celému tímu projektantov, profesistov, kamarátov, frajeriek, milenie, ktoré nám pomáhali s týmto projektom a prispeli k úspešnému koncu. A nadviažem na to, čo povedal najskúsenejší architekt v tíme, že sa nám podarilo narušiť tú uniformitu nákupných centier, kde je to väčšinou ulička a obchody po ľavej, po pravej strane. A to isté bývalo aj v tých gastroprevádzkach v nákupných centrách. Tak tu sme toto dokázali celkom úspešne narušiť, vytvoriť nie na prvý pohľad čitateľný priestor, ktorý je plný intimnejších a súkromnejších zákutí a tým prináša istú invenčnosť do tohto typologického druhu, akým je nákupné centrum, ktoré je inak pomerne rigidné. Ďakujem ctenej váženej odbornej porote za ocenenie našej práce. Dobrý deň, moje meno je René Baďura, som z Technickej univerzity vo Zvolene. Mal som to šťastie, že som mohol pôsobiť v tejto slovutnej komisii, ktorá určovala víťazov v jednotlivých kategóriách. Jedna z kategórií, ktorá je, sú študentské návrhy, študentská sekcia, ktorá má práve v sebe veľkú zaujímavosť, že je voľná, je veľmi kreatívna, je to taký crème de la crème všetkých súťaží, kde vlastne vidíme veľkú kreativitu. Myslím si, že môžem o nej veľa hovoriť, že tam bolo veľa skvelých nápadov, ale jeden z nich musel byť víťazný. A ten víťazný bol naozaj zaujímavý práve tým, že pristupoval k veci iným spôsobom, zobral rozmer kreatívny, ale aj vzťah k užívateľovi dohromady a vyriešil tvarové riešenie, pri ktorom sme sa v podstate všetci zapotili, kým sme určili, kto je víťazom. Takže víťazom je, a prečítam, budem chvíľu rozmýšľať, či je to správne, Fínska sauna, Saunári od autorky Anny Božíkovej, konzultanti Tomaščík, Jurčík a Bujňáková. Srdečne blahoželám a budem rád, keď takéto projekty budú aj v budúcich ročníkoch Insight Award. Zdravím vás, moje meno je Anna Božíková a chcela by som sa poďakovať porote za ocenenie môjho projektu Fínskej sauny Saunári. Pri vytvorení tohto projektu bolo pre mňa najväčšou výzvou dodržať koncept minimalistickosti a vytvoriť tak saunu, ktorá by bola prenosná a aj skladateľná zároveň. Inšpiráciou mi bola samotná vášeň k saunovaniu. Čo sa týka konštrukcie sauny, tá je veľmi jednoduchá. Sauna sa dá využívať ako aj interiérovo, tak aj exteriérovo.
Počas vytvárania projektu som sa veľa naučila o histórii fínskych saun, taktiež o materiálnych a technických zložkách, ktoré musí každá sauna spĺňať. Navrhovanie bolo pre mňa veľmi obohacujúce, posunulo ma dopredu aj vďaka mojim konzultantom. Na záver by som chcela povedať, aby sa ľudia nebáli vytvárať nové veci, veci, ktoré obohatia tento svet a urobia ho lepším miestom pre život. Som rada, že som sa mohla zúčastniť tejto súťaže Insight Awards. Ďakujem porote za ocenenie a prajem pekný deň.